Do tretieho nie je tam strážca. Nebude tam. Dokým sa... Dobre, možno. Ježiško, že som to dal. Keď ne... No, ten strážca bude problém asi už. No. Pohode. Pohodička je spálnu teraz. Leku, preč odtiaľ. Čo utekaj? Nechaj ho na Dominika. Nie, len keď ho začne hitovať strážca. Dobre, môžete. Čo ide? Zostaň. Aj tak tam dali. Nebo za mňou hneď je ten šítový idiotko. Dajem sa, že v tom ho nevedel nalákať. Neviem, je to divné. Ďaleko si to asi Ó, dal. bieli mágovia. Nevadí teraz. Čakaj, neviem, či ti ho zabili. To je on prvý motiv, tu som ho zabil, no. No nejak v strede on je spálnul tento. Nie, do piče. Tam je lik, pomaly. Ešte nie. Bože, to je čurák. On neskočí ani raz proste. Ešte, že je to prvý. Ani neviem, kedy mi zobral druhú šancu, ale... A proste... On zase mne dojebe. Ty Ten typek. kokso. On To skočí robíš. po vás, ale po mne nie. Poď sem. Poď sem. A zase Ide mi sem jebne fontána. ten vyjebaný. A zase jebne to po vás. Ja to jebem, ty kokot. Po mňa jebne fontánku a pod vás jebne No, hento. no. Dobre. Nehitujte. Nehitujem. To sa mi dostane. No dobre. Čo aj s mobkami, ty kokos. Čo je s motom teraz? To je, čo mu je? Neviem, Lebo jebem som mu si to dal totálne. nahrávať. Zase som dostal fontánov. Ale, lebo som si to dal nahrávať. Dobre no. Toto je sranda. Ale akože halo, už stačí. Poď sem, ty smrde. A tam to nechám dáva hento.
Máš ho, Dominik? Neviem. Už áno. Už hej. Už som ti ho prenechal. Už bolo okolo materiál to. No dobre, konečne. Skúsim ho tam dostať, či kašlem na to. Lebo tí biele magovia tu budú. Zapínam červenú. Príjmeme. Jak to zbláznil. Aj čo sú dobré bloky. Zbroj je dobrá, no. Proti nemu. Tak ja vydržím rány toto, však vidíš, ja nedám. Keď na mňa všetko hodí, čo má na svete. Nezomieraš. Čo? Hodí po teba fontánku a si mŕtvy jak ja. No však jak ty, asi si varia. Však veď. Zapíname buff? Či ešte nie? Pod 10, alebo pod 1 nulku. Môžete. Nie, nezabite ho. Dobre, mám. Dobre. On padol do frasa. By si šiel bez buffu, no. No nešiel by som bez buffu. Ale išiel by som aj tak bez buffu. Vykašľal by sa na mňa. Nie. Strašidelná maska, ovie, aj tu mám už na 145, či na 140. Takže pohodička. Ja chcem zbran dropnúť. Teraz mi padol tiež nejaký unikát. Prsten. A ja proste nič a nič. Takže to je nefér. Ne. 70 krát a mám 5 unikov. Čau, Patriku. Všetci 30 unikov. Celé sety. Ja ich vyhadzujem. Ja si nehávam ten set. Ja ho chcem vyskúšať. Sorry. Útočný. Čo je obojručka v ňom. Aha. Lebo tam máš damage HPčka 400% kosa, či čo je to? a 500% kosa, no. 500% kosa a 400% je puk.
Nevadí. Slaví. Dobre. Ahoj Peťa. OK. 1,87653, čo mám najviac limit. Mhm. Sa dá dať. Bože, otvorila som mail, skoro som sa zbláznila. Nakoniec učíš? Nie, ale ešte správy od 31.1. tu riešim, teraz ospravedlnenky som riešila, ešte lyžiarsky zájazd a ešte neviem čo všetko. A ešte rodičom volať a prosím vás, a bude tam inštruktor na snowboard a na lyže. Ja neviem, ako to mám vedieť. Ja ležím na penke, čo ja viem. Ja som nikdy na lyžiarskom takto to nevybavovala, ja neviem. Tvoja trieda ide? Všetci, ako škola. No, ako nie celá, ale ako ročníky idú. 7., 8., 9. Mhm. Potrebujem nahlásiť počet, kto ide na lyže, kto ide na snowboard a kto nejde vôbec. Tak ale jedna matka sa tam nevyjadrila a to je presne tá harpia. No a stavím sa, že keď nenahlásim jej decko, tak ešte mi bude pičové. Že čo som jej nedala vedieť, pri tom hlasovanie bolo na internete. Nahrávam to. A tak už som ticho. Horlivá prilba berserkra, no to chcem. Nie, už tretia výzdoba. Ešte jeden na krvi však. Áno. Mhm. Kámo, na čo som to jazdil? Keď som dobré staty dával. Neviem na čo sú tebe, ale... Sice aj chcel tak by tam som. dám druhú hudbu, takže kľudne. No ty vole, mňa to vracia naspäť v Elysiu. Dobre. Najlepšie. No. Nejaký brutálny event by mohli dať. Nový Ok, event by ne. mohli dať. No alebo Keď nejaké nového Sargona. DTUčko by mohli dať. Ďalšie? Nemám sféráky. Nemáte sféráky, nemáte pekláky. Ja mám všetko. Ja, ty z tých. Ja som z tých, čo to nedobehal. Buďme tak, buďme realisti. Tých, čo nedobehal. Ja som už nemal na to náladu vôbec. Dobre, skať. Semka seba. Už. Môžete skákať aj vy. Skáč. Skáčem, len sa to Nejaký načíta. thanks, hej. Lietaj, skákaj, čo mi chceš. Počkať, mám skill takto. Prečo ideš po mne? Si blízko. Tiež sa. Čo je tu clear? Tomíko, díky za 250k. Za 250 bodov k výzve. Si dýmiš Peta potom. Aha, dobre, že Není hovoríš. môj. Neviem. Ja som to nevedel, hej. Že komu to hovoríš? No však mne. Ja si nedávam damage peta. Ale mal som ho. Jeden máte Vílu a jeden máte Beracha.
No ja Bearaka položím. Fine shield. Good. Môž. Pomôžu tak si ho. Kam ide? Kam ide? Kam ide? Sem, ty zmrde. Počkaj. Som nečakal, kámo. To No to len áno. tak spad z ruky sa Aha. otočil. Dobre, on to hodí. Doniesol Si ho sem. zober. Najprv si ho zober. Snažím sa. Ešte len sem poď. Sem donies. Dobre. Je tvoj? Není Není. tvoj. Do... Ty ho zobereš proste, ešte nestrieľaj chvíľku. Jaj. Už môžete. No už som zomrel, už to už je dobre. Čtyri minútky. Robíš tú arénku? Mhm. 5. Pôjdem s tebou. OK. Do prdele. Že tých varotok neznašam. Dobre to ide, Dangerous dobre to duchu. ide. To... Kokos. Jaj. Koľko máme? 3 minúty. 4. To už nesiame inú. Hm. Som podondial. Keď vidíš, že niečo píšu. Umíku, videl som, len máte zametým rovnaký rovnakú farbu na čete u mňa. Tak veľa toho tam nevidím, som myslel, že zamety to oné, či to tu spamuje, z obidvoch strán pečených. No to stihneme, ešte máme 3 minúty. Ideme. Dobre, ideme, no tak nie. Jo, smrť. No, Peklo máš si. Podľa mňa peklo, nie. peklo nedáme, smrť stačí. Smrť, to je do minútky. Tak, smrť. Keď vidíš, že niečo píšu. No. Dopozer. Sústredím sa, Fumíku, sústredím sa na toto. Aby sme stihli čo najviac kostí. No vrátil na začiatok. Kurde. Mňa vždy obžere pes. Vždy. Chutíš im. No, Ja môžem strieľať koľko chcem a proste neviem, príde či čokel a stíhame. obžere ma. Skáčem. skač. Blacku, skač. Čo tam? Nie som tu. Minúta 40, nestíhame. Stíhame. Minútu 45. Tento pôjde jak hračka. Že do minúty dole aj s loadingami. Takže ak Ide. tam máš minútu, tak je Minútu to sú loadingy. Minútu aj s loadingami ho zabijeme na plnom.
To mobky, to je taká hovadina to spravená. To je strašne zbytočné. Ja som ešte včera sa snažil na to prísť, že jak sa potom spavnuje ten modpis ohľadom tých mobiek, ale nijak. Je to úplne... Teda jak sme boli tých 30 kusov. Sekúnd, aj pohodička, dobre. 57. To by sme nestihli už. 45. To pohoda. A modrý na pohodu. Máme pár miliónov. 17. 72 miliónov len. Dobre. $1589. Dokonalý Onyx. Nechce sa mi ísť ďalšieho. Nebaví. Pohodne. Strašná hovadina. Jo.